té války. Nejsou tedy nějak jako vyloženým zlomem, ale tedy posouvají tu válku na nějakým způsobem dál. Začiatkom roka došlo k výmene ukrajinského velenia. Vo februári zbavil Volodymyr Zelenský funkcie hlavného veliteľa ukrajinských ozbrojených síl a mláčika Ukrajincov Valeria Zalužného, s ktorým mali údajne už dlhšie spory na osobnej aj profesijnej úrovni. Nahradil ho generál Oleksandr Sýrsky. V máji zase o funkciu prišiel dlhoročný ruský minister obrany Sergej Šojgu. Nahradil ho doterajší prvý podpredseda vlády Andrej Bielousov. Medzi jednu z hlavných udalostí patrí aj ukrajinský vpád do ruskej Kurskej oblasti. Je to vôbec poprvý raz, čo nejaká krajina napadla Rusko od druhej svetovej vojny. Kyjev tam obsadil asi 1400 štvorcových kilometrov. Dnes kontroluje asi polovicu z tohto územia. V oblasti sa bol ako jediný slovenský novinár niekoľkokrát pozrieť aj Tomáš Foro, s ktorým som sa rozprávala začiatkom októbra. Pre mňa bolo najšokujúcejšie vlastne vidieť situáciu v civilných oblastiach. Našli sme mesto Suča aj ďalšie niekoľko osad detín, ktoré sú vlastne na tej okupovanej časti Ruskej federácie a som to naozaj znovu pozoroval, že nie Ukrajinci, ale ruské letectvo a ruské delostrelstvo a ruské drony ničia tieto ich vlastné mesta a vraždia svojich občanov takým brutálnym spôsobom, že ja som nemohol uveriť, že toto vlastne krajina robí svojim vlastným ľuďom. Po 3 mesiacoch prišli Moskve na pomoc severokórejskí vojaci. USA, Ukrajina a Južná Kórea odhadujú, že KLDR poslala do Ruska viac ako 10 000 vojakov a že niektorí z nich sú už nasadení v bojoch na fronte. Podľa rusistu Karla Svobodu títo vojaci však veľkú pridanú bojovú hodnotu nemajú. Pokud vyšlete někam vojáky, kteří nerozumí ani vašim příkazům, kteří mají výraznou jazykovou bariéru a nemají zkušenou s válkou, jenom vlastně s pokorováním, tak jako ta jejich bojová hodnota není až zase tak velká, ale Rusům se hodí v té současné ofenzivě, prostě oni zaměstnávají Ukrajince z Kurské oblasti a ti nemohou potom být někde jinde. Aj teraz sa teda podľa odborníkov ukázalo, že autoritárske režimy si pomáhajú jednoduchšie ako demokratické krajiny, ktoré musia akúkoľvek pomoc zložito schváľovať a dohadovať. Na západe napríklad stále nepanuje zhoda na tom, čo so zmazanými ruskými aktívami. Ich prvé výnosy, asi 1,5 miliardy, sa poslali Ukrajine v máji. Zvyšných zhruba 200 miliard dolárov však stále leží ľadom. Zložité boli aj dohody, koľko miliárd eur pomoci a aké zbrane pošlú západné krajiny na Ukrajinu. V apríli po dlhých mesiacoch vyjednávania USA schválili pôžičku Kyjevu vo výške 61 miliárd dolárov, ale v novembri Washington povolil Ukrajine použiť americké rakety ATACMS na údery v ruskom vnútrozemí. Ruská armáda v reakcii odpálila proti Ukrajine jednu z najnovších rakiet stredného dosahov Orešnik, vybavenú nejadrovou bojovou hlavicou. Nad frontom, vojenskou pomocou aj každodennými útokmi, pri ktorých zomreli stovky civilistov, sa však znáša diplomacia a podľa Michala Lebdušku bol najzásadnejšou udalosťou začatie prístupových rozhovorov Ukrajiny do Európskej únie. Prezident Volodymyr Zelenský predstavil aj svoj mierový plán v júni na samite vo Švajčiarsku, kde Moskva nedostala pozvánku. Žiadal v ňom bezpečnostné záruky zo strany západných krajín. Moskva naopak podľa Vladimíra Putina nemieni rokovať za diplomatickým stolom, kým sa Kyjev nestiahne z Ruskom okupovaných území, vysvetľuje Michal Lebduška.